Otvoríme ho? Áno. To je moje. No jasná vec. Tam doniesol Mikuláš. No jasné. Bol tu Mikuláš a mi to doniesol. Aj pre Gretku. Toto je Gretky. No super, Gretka, povedz ďakujem. Ďakujem. Ukáž, aký Mikuláš tam je. Mikuláš ti donesol čokoládového Mikuláša? Hej. No jasne, pozrieme sa, či tam je doma. Dobre? Počkej, Gretčka. Ešte tam Mikuláš. Toľko veľa vecí ti doniesol. Aj Bromika. Aj Bromika, no predstav si. To bol fajný. To bol fajný Mikuláš. To bol taký dlhý. Áno. To bol taký. No pozri sa, predstav si. Aj Mickey. Ukáž čo? Donaldovia. To sú Donaldovia, ukáž táčina. Ukáž. Požaďte Donaldo. Požaďte. Perfektný. Požaďte Donaldovia dlhý. Perfektný. No super. A ešte túto ti doniesol niečo Mikuláš? Musí, to je taký kalendár. A Čo to je, knižka? Každý deň otvoríme, každý deň si zoberieme jednu čokoládku a potom, keď všetky spápame, tak budú Vianoce. No, tu môžem to roztrhnúť. Výborné. No ale ja som úplne hotový z toho, že to aj Gretke doniesol. No aj Gretke, všetky si. Gretke, čo bude? No čo si jej dala, Gretuške? Kinder. Dobre, ďakujem. No pozri, tebe treba si kúšačať. Pozri, každý deň si jedno otvoríme a keď všetky spápame, budú to Vianoce. No tak otvorte jedno. Tak dneska otvoríme 6, nájdeme, lebo dneska je 6. Počkaj. 6 je sviečka. Hľadaj, kde je sviečka. Vedľa, kde je sviečka. Tu je sviečka. Tak no. Tak počkaj. Aha. A jej, pozri. No, tak toto potom si dáme. Poď sa vycikať.